Áno, želáme úplne všetkým. V tejto chvíli sa ideme zhovárať o veľmi zaujímavej téme za mňa, pretože mnohí majitelia bytov pred ich predajom investujú do rekonštrukcie za vidinou toho, že predajú svoju nehnuteľnosť za vyššiu cenu. Či je to naozaj tak, sa už budeme zhovárať s realitným expertom Ivanom Babušikom. Vitaj. Ďakujem krásne, dobré ráno. Pekné dobré ráno, Ivan. Tak čo možno dnes má najväčší vplyv práve na hodnotu tej nehnuteľnosti? Okrem tých všeobecných parametrov, na ktoré už nemáme následne pri tom predaji dosah, ako je lokalita, výmera, dispozičné riešenie, či typológia nehnuteľnosti, či sa jedná o novostavbu alebo starší byt, tak ja by som povedal, že to, čo má najväčší vplyv, je ten prvý dojem. Tá emócia, ktorú nehnuteľnosť dokáže vyvolať, a to, či si kupujúci vie predstaviť bývanie, respektíve život v nej. A toto je vec, na ktorú by sa mali práve aj tí predávajúci zamerať. Do čoho sa teda oplatí investovať? Ja si osobne myslím, že keď sa bavíme o investícii do nejakej rekonštrukcie, nemusíme sa baviť o desiatkách tisíc eur. Skôr si myslím, že najväčší zmysel dáva investovať do čistoty, funkčnosti a možno priestoru. To znamená, že veľakrát sú to také malé úpravy, ako je dôkladné hĺbkové čistenie, zdôrazňujem hĺbkové, lebo samozrejme ten prvý dojem je len jeden. Takisto, pokiaľ sa bavíme o stenách, svetlé farby, vymalovať, pozrieť sa, či nie sú podlamované lišty, či nekvapká, vodovodná batéria a podobne. Toto sú za mňa také maličkosti, ktoré možno sú v nákladoch v stovkách eur, ale na ten predaj majú veľký vplyv. A zároveň pripomínam jednu vec, že pokiaľ príde kupujúci, on si nikdy nevypýta zľavu 100, 200, 300 eur, on si pýta zľavu 1000, 5000, 10 000 eur podľa toho, v akej kondícii je to samotná nehnuteľnosť. Takže môže mať vplyv napríklad na predaj nehnuteľnosti aj vôňa? Určite áno. Lebo asi tiež nepríde niekto, kto práve dovyprážal rezeň a teraz tam príde nový kupujúci alebo niečo podobné, čiže aj toto vie byť taký zaujímavý faktor? Určite jedine, že by bol hladný, ale samozrejme vôňa, respektíve všetko, čo pôsobí na naše všetky zmysly. Čiže čuch, chuť, sluch, zrak, všetko. Jasné. Rozumieme. Naopak, ktoré rekonštrukcie sa neodporúčajú možno práve robiť pred tým predajom? Alebo sú zbytočné? Ja by som si dal pozor na práve také tie veľké a finančne náročné rekonštrukcie, pokiaľ predtým nemám spravenú nejakú analytiku, či sa mi to oplatí, alebo či sa mi to vráti, lebo ono platí také pravidlo, že nie každé euro, ktoré je investované do rekonštrukcie, sa automaticky premietne aj do finálnej predajnej ceny bytu. Čiže na toto by som dával určite pozor. Taktiež zariaďovanie klasických, nazvime to klasických nehnuteľností nejakým nadštandardom alebo luxusom. Poviem to na konkrétnom príklade. Obrátila sa na nás klientka, ktorá investovala do zariadenia cez 100 000, ale bol to bežný byt trojizbový v Bratislave. A ona potom zistila, že tá lokalita jej nevyhovuje a rozhodla sa byt predať. Za nami prišla, že túto svoju investíciu by chcela premietnúť do kúpnej ceny a to nebolo reálne ani možné. Čiže na takéto veci by som si tiež dával pozor. Čiže skôr začať tými malými vecami alebo pred tým samotným predajom sa poradiť s odborníkom a vyhodnotiť, čo dáva zmysel a čo naopak sú fakt doslova do písmena vyhodené peniaze. Každý má aj iný vkus, takže tam je nebezpečné zrejme do nejakých dizajnových záležitostí investovať. Oplatí sa však investovať napríklad do výmeny okien, pretože sa hľadí často na moderné úsporné bývanie. Takto. Pokiaľ sú tie okná vymenené, tak samozrejme je to bonus. Ale teraz, ak by som išiel do predaja a mal by som vymeniať celé okná, to nie je len samotné okno, to je aj stena okolo a nie je to úplne jednoduchý proces. Čiže skôr by som sa sústredil asi na tie menšie veci. Áno, pokiaľ by boli tie okná v dezolátnom stave, tak vtedy možno, že áno. Ale skôr by som sa zameriaval na tie menšie veci. A čo je podstatné povedať, že aj pri tých menších veciach, vymalovanie, oslavenie týchto náležitostí, nezvyšujeme možno veľkou mierou tú technickú hodnotu nehnuteľnosti, ale zvyšujeme tú vnímanú hodnotu nehnuteľnosti. A toto je veľmi kľúčové práve pri predaji, že aj s malými finančnými prostriedkami viem dosiahnuť pomerne veľké výsledky. Veľa ľudí hľadá napríklad aj byty alebo domy, kde už je aj fotovoltika, vlastné parkovanie, klimatizácia a tieto veci. Ak sú, tak je to tiež asi len plus, predpokladám. Samozrejme, určite je to plus, ale tiež by som sa napríklad nezameriaval na to, že mám rodinný dom a chcem ho predávať, tak tam šupnem fotovoltiku alebo ale už keď tam je, tak zvyšuje túto hodnotu. Áno, zvyšuje túto hodnotu a je to taká čerešnička na torte, ktorá tomu pridáva. Zároveň, ak sa bavíme o nejakých faktoroch
tej kúpy, tak ľudia by samozrejme sa mali zamýšľať aj nad efektivitou. To znamená, že presne, ak mám fotovoltiku, mám zateplený bytový dom, tak to má vplyv na moje mesačné náklady a energie, ktoré sú s tým spojené. Čiže určite áno, mnohí na to zabúdajú alebo riešia to až v 5. kroku, ale za mňa, hlavne napríklad, keď sa zamýšľame pri investičných kupujúcich, tak práve ten mesačný cash flow je veľmi dôležitý a treba si ustriedniť práve aj tieto náklady. Keď sa pozrieme na bežného človeka, nie investičného kupujúceho, za čím sa ľudia najviac obzerajú? Ono je to za mňa kombinácia faktorov. Nie je to, že jedno, že parkovanie alebo len balkón. Za mňa je to kombinácia faktorov a závisí aj od toho konkrétneho človeka, aké má požiadavky, potreby. Ale keď si zoberieme tie všeobecné faktory, tak áno, balkón je jednou z najčastejších požiadaviek kupujúcich. Takisto sa mení aj to parkovanie. To znamená, že to vnímam práve ako výhodné napríklad pri novostavbách, že máte možnosť si kúpiť to parkovacie miesto a že vždy zaparkujete bez nejakého krúženia. S takýmto úsmevom